Jaj. Zdravím divákov, akurát som sa vrátil z obrovského 26-dňového výletu po Slovensku a som si povedal, že spravím pre vás takéto nejaké videjko, ktoré vám opíšem asi ako som sa pripravoval, aké veci som si so sebou zobral, možno že to niekomu pomôže. Asi začnem tým, že ako som sa vlastne nabalil, veci už mám odložené doma, ale mal som tu jednu cestovateľskú tašku, túto tašku a ešte jednu veľkú takú tašku. V tých cestovateľských videách si vlastne všimnete, že niekedy som mal túto tašku, niekedy som mal zase tú väčšiu tašku. A inak keď ma chceš aspoň trošku podporiť, tak kod Smilo na Eleven Team Sports. Vo videách si asi nikdy nevšimnete, ale mám tu zo sebou aj stan. Ako záložný plán B, keby som reálne nevedel vážne nikde kde bývať, tak mám tu samorozkladací stan so sebou, ktorý som vždycky bral. Našťastie som ho ani raz nepoužil, inak iba kvôli tomuto výletu som ho kúpil. Ďalej tu mám loptu, ktorá samozrejme nemôže správnom futbalistovi chýbať, že? Samozrejme. Párkrát vo videách uvidíte, kde som si s ňou aj zakopal. Ďalej tu mám prší plášť, ktorý mi tu teraz ešte zostal. Ten môj hlavný už mám odložený doma. Cez také rôzne búrky, dážde som proste prechádzal, že bez prší plášťa by som sa ani nevedel ani pohnúť na krok podľa mňa. Najhoršie na tom je, že akurát dneska, jak som skončil ten výlet, tak už od dneska má byť asi mesiac iba v kuse pekné počasie. Akurát počas môjho celého cestovania po Slovensku ma chytili búrky, silné dažde, proste skoro každý boží deň. Nebudem hovoriť nejaké detaily, že som si kúpila, neviem, magnézium a takéto blbosti, proste také výživové doplnky som to mala, aj nejaké také tiež hlúposti, toto nebudem rozoberať, ale čo by som rozobral je samozrejme tento kufrík, v ktorom mám ukryté všetko príslušenstvo na GoPro. Keď sa na to tak pozriem, mám tu príslušenstvo na hruď, ktoré som raz použil v Krásnohorskej jaskyni, to potom uvidíte z toho zábery. Mám tu rôzne tyčky, selfie. Neobchádzaj preč. Všeličo sa tu proste nájde, ale najviac som ja reálne používal iba asi zo pár vecí. Potom samozrejme nemôžem vynechať držiak na hlavu, ktorý som mal asi na sebe 3-krát, 4-krát možno, hlavne v nejakých takých tých akčných záberoch som ho použil, neviem, keď sme išli na bicykel, alebo keď som bol na trojkolke. A najviac, čo som ja používal zo všetkých vecí, presne takýto nejaký držiak. Je to jednoducho držiak, ktorý viete, neviem, na hociakú tyč alebo na niečo proste primontovať. Zároveň je to ohybné. Najviac som to vlastne používal na moju 360-kovú kameru, ktorú som jednoducho iba takto tu zašrouboval a pripevnil som to na nejakú tyčku. Bám, hotovo. A 360-ka mi jednoducho točila to, čo som potreboval. Strašne super vec je toto. Odporúčam vážne. Je to nejaký set z bike mountu, sa mi zdá, nie som si istý. Ja som z AliExpressu toto kúpil za 20 eur ešte s nejakými plno vecami. Keď sa pýtate, že ako som bol nabalený z oblečenia, keď jednoducho mal som v cestovateľskej taške asi 8 tričiek, jedny tepláky som mal, iba jednu mikinu som mal na sebe, preto uvidíte v tých videách, že som mal furt iba na sebe tú červenú mikinu, ale jednoducho to bola moja jediná mikina. Keď mi došli trička, tak jednoducho som si ich musel oprať niekde na ubytovni, proste v rukách. Ďalej by som prešiel asi takým tým technickejším veciam. Toto je môj, jak sa hovorí, taký ten balíček záchrany technický. Je to jednoducho, ide o také púzdro, kde mám ukryté rôzne nejaké príslušenstva, baterky. Vždycky som to nosil vo svojom vaku, keď som robil nejakú turistiku alebo niečo, proste vždycky som to nosil so sebou, lebo človek nikdy nevie. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 SD kariet, ktoré som všetky minul. Ešte som ich aj párkrát formátoval, takže vážne tento výlet bol dosť náročný na SD karty. 9 SD kariet, z toho každá má 128 giga. Niektoré tu majú aj 256, ale iba zo pár. Ďalej tu mám náhradné baterky do GoPro, dve ďalšie, jedno mám v GoPro. 4 náhradné baterky do tejto hlavnej kamery, na ktorú točím. Potom tu mám ďalej USB-C kábel, kábel na nabíjanie. Ďalej takúto šikovnú vecičku USB čítačka kariet, ktorú som používal reálne každý deň. Ešte tu mám vlastne takýto uťahovák na tie GoPro šroby. Ja som nakoniec zistil, že to je aj otvárak na pivo. Dva v jednom, paráda. To niečo také podobné mám aj s 360-kovou kamerou, kde mám iba také jednoduché príslušenstvo. Mám tu napríklad chránič na objektívy, ktorý som použil asi raz na motokárach. Ďalej tu mám ešte náhradnú batériu a ďalej tu mám nejaké príslušenstvo tiež. Nejaká handrička tam je, nejaký závit, jednoducho aj ďalší kábel. Samozrejme, týmto veciam musia patriť aj nabíjačky. Tiež som si dal do takéhoto púzdra. Som si kúpil z AliExpressu jednoducho nabíjačku na batérky na túto hlavnú kameru, aby som mohol viac ako jednu nabíjať, lebo niekedy sa mi vážne stalo, že cez deň som vypotreboval 2-3 baterky na kameru. Ďalej tu mám také ako keby AirPodové púzdro na 360-kové baterky, kde tiež môžem dve naraz nabíjať, takže to som využíval každý deň. A ďalej tu mám klasickú GoPro nabíjačku na baterky, takže to je originál, asi jediný, ktorý tu mám. Ďalej som si kúpil strašne drahý statív na túto moju veľkú kameru, na ktorú točím, Gorilla Tripod, ktorý by mal uniesť až 3-kilovú kameru, sa mi zdá. Použil som ho reálne asi cez celý výlet, som ho použil asi
5 krát možno, viac nie. Tento závid rucho som potreboval našrabovať na túto veľkú kameru. Ale ja už na tejto veľkej kamere už som mal zašrabovaný nejaký ten závid a ten závid som vedel dať jedine dole tým imbusákom a to sa mi reálne nechcelo furt vyťahovať. Tak som sa na to vykašľal a iba v núdzových prípadoch som používal tento statív. A skoro som zabudol, ešte som používal aj takúto cucku, takýto držiak na predné sklo čelné. Toto bola asi tá najpoužívanejšia vec, akú som používal. Tu som mal vždycky zašrobovanú 360 a keď uvidíte v tých videách zábery z auta, tak je to presne pomocou tohto. Držalo to tam celý výlet úplne jak prikované, ja som sa strašne bál, že to spadne. Ďalej by som sa možno vrhol na kamery. Na túto kameru, na ktorú teraz ma sledujete, tak je to Sony A6400 so základným objektívom, takže to je úplne taký základný objektív, taký malý cestovateľský, úplne stačí na všetko. K tomu mám pripnutý taký ten Rode mikrofón, taký obyčajný, jednoducho neviem, za 50 eur či koľko. Ďalej som mal vo výbave GoPro, ide presne o GoPro 6. Smilo cestuje s GoPro 6, 5 rokov starý model, ktorý už som cez výlet raz utopil a strašne som bol rád, že sa tá kamera nejako nakopla zase naspäť. Strašne super kamera na zábery, keď kráčam po lese, keď potrebujem nejaké akčnejšie zábery spraviť, jednoducho tá GoPro má dobrú stabilizáciu oproti tejto mojej hlavnej kamere, ktorá nemá žiadnu. A ďalej tu mám 360-kovú kameru Insta 360X3. Je to novinka v podstate v mojom gíre, ktorú som vlastne kupoval iba kvôli týmto výletom a musím povedať, že robí to strašne super brutálne insane zábery. Nie je to kvalitovo niečo, že úplne že brutálne dobré, ale tie možnosti, aké má táto kamera, sú možno že aj nekonečné reálne. Väčšina Instagramových fotiek, ktoré som dával z výletu, tak práve je z tejto kamery fotené. To si určite pozrite môj Instagram. Uvidíte, že aspoň aké fotky to dokáže spraviť. Vyzerá to, ako keby vás točil nejaký človek zo zadu alebo spredu, ale pritom jednoducho sa točíte sami. A ešte nakoniec v nejakých záberoch si všimnete, že mám aj dronové zábery a áno. Takže dohromady som mal so sebou 4 kamery. Je presne model DJI Mini 2. Úplne dostačujúci dron na všetko, čo som potreboval. Nepotrebujem nejaký novší model. 4K 30 snímkov za sekundu, úplne dostačujúci. Možno, že som videl toho drona 4 krát za tých 26 dní, takže aspoň nejaké tie zábery z neho budete tam určite mať. A hlavne dronovať na väčšine územia na Slovensku je zakázané, takže dával som si aj na toto pozor, takže preto až tak málokrát som aj dronoval. Ďalej by som vám chcel ukázať veci, ktoré bez ktorých by som sa reálne nevedel zaobísť. Ja som si pre istotu vždycky bral nejaký adaptér USB-čkový, ktorý som používal každý deň. Ja som bol strašne rád, že som si ho zobral so sebou. A asi potom jedna z najviac používaných vecí, ja som najviac rád, že som si ju zobral so sebou, tak je toto. Toto vážne, toto sa ani nezdá, ale toto som si chválil celý výlet, že som si to zobral so sebou. Vždycky na ubytovaní, keď som bol, tak jedna alebo dve zástrčky maximálne tam boli. A toto jednoducho bola brutálna vec, ktorou som vedel proste napojiť sem notebook, nabíjať kameru, nabíjať GoPro, nabíjať telefón, ja neviem, hoci čo som proste vedel, roztroj som si proste vedel všetky moje nabíjacie stanice cez toto, takže brutálna vec. A čo je ešte taká dosť brutálna vec, je práve tento držiak, ktorý mám na kameru. Strašne, ale že strašne to je praktická vec. Asi v všetkých záberoch, kde som nemal hlavnú kameru pri sebe, tak uvidíte, že som mal pripnutú tu. Ešte by som vám chcel ukázať, že asi ako približne vyzerala moja taká každodenná turistika počas tých dní. Mal som na sebe tento batoh, tu na pripnutú túto kameru, na ktorú to točím. A takto som mal dve kamery v ruke. Ja som mal vždycky tieto dve kamery pripravené k akcii, lebo človek nikdy, ale že nikdy nevie, čo sa môže stať. A ja som jak dement chodil s tromi kamerami. Všetci na mňa pozerali, čo som ja za primitíva čínskeho nejakého turistu. Že asi viete, že aké to bolo náročné všade chodiť. Ešte keď sme boli na vysokohorských túrach, tak som si maximálne mohol dať takto dve kamery do ruky. Jednu ruku som mal iba voľnú. A niekedy som potreboval jednoducho aj 4 ruky voľné. Bol to hardcore niekedy chodiť po túrach, tak to vám asi poviem. A keď by som si potreboval tie kamery odložiť, tak musel by som dať dole kameru, zvesiť batoh, otvoriť batoh, dať tam kamery, zase zapnúť, dať batoh, zase pripnúť kameru a mám voľné ruky. A toto sa mi reálne nechcelo riešiť každých 5 minút. To sú asi také všetky veci, ktoré som vám chcel tak narýchlo ukázať. Ešte také rýchle štatistiky z výletu, ktoré sa vlastne dozviete až na konci celej tej série, tak teraz vám dávam taký sneak peek. Celkovo autom som prešiel za týchto 26 dní 4600 niečo kilometrov. Tankoval som asi 10 krát, takže aj benzín bol extrémne drahý. Celý výlet ma vyšiel na nejakých 2500, ale iba rátal som to reálne od prvého dňa až po ten posledný. Nerátam, že kúpil som si kvôli výletu túto kameru, nové držiaky, tieto blbosti, ktoré ma vyšli ešte ďalších 1000 eur navyše. Všetko som to robil iba kvôli tomu, lebo ma to proste bavilo. A viem, že sa mi tie peniaze nikdy nevrátia. Jednoducho,
čo mám s tým spraviť. Ja dúfam, že sa vám tie videá ľudia budú páčiť. Tie videá plánujem približne od septembra, aby začali vychádzať, takže dúfam, že moja snaha aspoň na niečo bola dobrá, že vám ukážem nejaké fajné miesta po Slovensku, o ktorých ani vy sami neviete, že ich tu máme. Ja ďakujem, že ste sa pozreli až sem, lebo podľa mňa toto bude strašne nudné video. Vidíme sa pri nejakých videách už na hlavnom kanáli konečne, lebo Smilo už je doma. Tak sa majte, ahojte a auf Wiedersehen.